Zeolit je prírodná látka, alebo je to teda minerál. Ja len tak okrajovo poviem, lebo sme už o ňom hovorili naposledy. Je to minerál s mikroporeznou kryštalickou štruktúrou. Vyznačuje sa absorpciou, jónovou výmenou a teda špeciálnymi fyzikálnymi vlastnosťami, ktoré z neho robia taký pracujúci materiál, minerál, čiže absorbuje do seba škodliviny, toxíny a ťažké kovy. Pri práci so zeolitom sme sa v podstate začali viacej pozerať na to, čo všetko môže kozmetika, funkčná kozmetika vytvárať. Mikroporezný povrch zeolitu pomáha mu teda viazať nečistoty, prebytočný mas, jónovou výmenou a tou jeho povrchovou aktivitou. To sú v podstate základného využitia, čiže dokáže do svojej štruktúry potiahnuť ťažké kovy, toxíny a všetky tie látky nežiaduce, ktoré sa chceme zbaviť. Je to stabilný minerál. Rokmi sme sa v podstate stretli s tvorcom myšlienky redoxných alebo teda záporného ORP s pánom Schusterom, ktorý nás potom priviedol k Viviaku všetkým ostatným ľuďom, s ktorými teraz na produktoch spolupracujeme. A tu sa v podstate dostávame k tomu, prečo vlastne riešime redox a redoxné prostredie. Je to téma, ktorá si myslím, že sa postupne dostáva do kozmetiky a aj ako informácia medzi ľudí, ktorí začínajú využívať niektoré benefity redoxnej kozmetiky a redoxnej úpravy. Redox je vlastne taká rovnováha medzi oxidačnými a redukčnými dejmi, ktoré na pokožke prebiehajú. A my to záporné ORP vnímame ako taký ochranný štít, ktorý vytvára pokožke ochranu pred prostredím, pred voľnými radikálmi, ktorými sme obklopení v tom prostredí, v ktorom vlastne žijeme, ako modré svetlo z obrazoviek, smog alebo nejaký stres, ktorý sa následne na pokožke prejavuje. Redoxná rovnováha je základ nejakého zdravého bunkového prostredia a tieto procesy sú súčasťou nášho každodenného života, aj keď si to možno neuvedomujeme. Tie naše bunky stále fungujú na rovnováhe medzi oxidačnými a redukčnými dejmi. A keď je tá rovnováha narušená, tak dochádza k rozvratu prostredia, dochádza k únave pokožky, k rôznym ekzémom, zápalom, alebo aj predčasnému stárnutiu pokožky, čo teda hlavne my ženy neradi vidíme. Pre nás je dôležité zdôrazniť, že redox je prirodzený biologický jav. Áno, čiže nie je to nejaké chemické narúšanie alebo nejaká syntetika, ktorú si na pokožku dávame, ale je to prirodzený jav, v ktorom zdravé bunky fungujú, čiže v tej zdravej rovnováhe a v zdravom prostredí. To sa my snažíme dosiahnuť. Tu môžete vidieť aj obrázky, ako to funguje, keď je prostredie s vyššou oxidačnou záťažou a keď máme redukčnejšie prostredie s negatívnym ORP. Mnohí to viete si odsledovať aj napríklad na železe, ktoré viete, že na vzduchu a vlhkosti koroduje. A keď napríklad to železo vyčistíme, že ho ponoríme do minusovej vody alebo ho očistíme nejakými zápornými prostriedkami, tak môžeme sa tej korózii zbaviť alebo na nej vytvoriť ochranný štít tak, aby nedochádzalo k tomu korodovaniu produktu. Pre nás základnou myšlienkou pri tom negatívnom ORP je prirodzená obnova pokožky, a to pomocou ochrany, vitality a rovnováhy, ktorú sa snažíme tými produktami dosiahnuť. A správne nabité produkty, ktoré majú záporné ORP, v podstate zabezpečujú akoby energiu našim bunkám a táto energia, alebo teda takto nabité bunky, ktoré dostanú energiu, už následne vedia, kam majú ísť a ako majú ďalej fungovať a spúšťať samoliečebné procesy pokožky.
Redoxná kozmetika nie je teda len nejaký povrch alebo nejaká taká kozmetika povrchová, ale jedná sa o veličiny, o fyzikálno-chemické hodnoty, ktoré sa dajú zmerať aj prístrojmi. Takže nie je to len nejaké marketingový ťah alebo reklama, že teda máte negatívne nabitú kozmetiku, záporné ORP. Je to niečo, čo si viete zmerať aj vy doma, keby ste si zakúpili produkty a dodržíte tie podmienky, že zakúpite si na to vhodný prístroj, viete si zmerať to záporné ORP, ktoré kozmetika má. Tu by som ešte možno spomenula, že čo sa podarilo našim vedcom a iným asi nie, je, že pri tom, ako dokážu stabilizovať to záporné ORP, dokážu zároveň stabilizovať aj pH. Takže tá stabilita toho záporného ORP pri rôznom pH je naozaj unikátna a toto vlastne sa využíva aj pri produktoch prameňových, aj pri našich. Áno. Tu môžete vidieť, ako vyzerajú dva produkty, ktoré už sú dostupné na Vivi platforme. Jedná sa o pleťovú masku a o sérum a suchý šampón na vlasy. K týmto dvom produktom budú postupne pribúdať aj ďalšie, ktoré už máme rozpracované, tam napríklad aj sérum na tvár na vodnej báze a rôzne iné. A teda plánujeme aj produkty predávať jednotlivo. Čiže keď niektorý z tých produktov, ktorý je v balíčku, vám nevyhovuje, budete si to vedieť naskladať podľa seba a podľa toho, čo potrebujete. Našimi produktami, ktoré teraz viete teda zakúpiť, je Redox pleťová maska a Redox kombo na vlasy, teda vlasové sérum a suchý šampón. Pleťová maska má ORP minus 30 mV, je určená teda na vystresovanú, unavenú pleť, ktorá potrebuje trošku povzbudiť. Vlasové sérum má ORP minus 120 mV a tiež je zamerané na vlasovú pokožku a vlasové korienky, tak ako aj suchý šampón. Ten suchý šampón je bez vône, čiže je univerzálny a okrem toho, že dodáva efekt objemu tým vláskom a teda aj funguje ako klasický suchý šampón, tak tým, že je záporne nabitý, tak dodáva aj energiu bunkám a spolu s tým redoxným sérom tekutým vytvára takú kombináciu, ktorá podporuje to pleťové, to vlasové sérum viacej aj, ako aj ten rast a zhustenie vlasov. Kľúčové benefity tejto pleťovej masky sú, že dokáže vytvoriť taký vyrovnaný a zdravší vzhľad pokožky. Ja by som to prirovnala tak zo života k príkladu, keď sa vyberiete na dovolenku a týždeň doma nepoliete kvietky a potom sa vrátite, tak sú také zvednuté, bledučké a po poliati vám pekne sa zdvihnú lístky, získajú krajšiu farbu. Ak je nejaký list poškodený alebo roztrhnutý, neznamená to, že dorastie. Ale bude teda určite vyzerať lepšie a bude mať rýchlejšie regeneračné schopnosti, keď je poliat, ako keď je vysušený. A presne takto funguje aj tá pleťová maska. Takže keď sa použije, dodá pokožke energiu, tá sa sprúži a začne pracovať tak, ako má. Čiže začnú sa tam spúšťať tie samoliečebné procesy. Ak sú tam aj nejaké zápaly alebo nejaké nedostatky, citlivá je pokožka, tak pomáha, alebo teda dostanú tie bunky energiu na to, aby sa ozdravovali a aby sa zotavila pokožka. Túto pleťovú masku je teda spravená, my sme ju tak nastavili, že je na 60 použití. To znamená, že keď ju použijete jedenkrát do týždňa, máte ju na celý rok. V tom prípade v podstate cena jednej tej masky na jedno použitie sa pohybuje niekde okolo 2,70 €. Keď si porovnáte s pleťovými maskami, ktoré sú bežne dostupné v DMK a pohybujú sa od 3 do 22 € možno pri niektorých tých virálnych značkách, tak tá cena je naozaj výhodná. A k baleniu je teda aj myštička, aj odmerka, aj štetec na nanášanie. Dobre, vlasové sérum, tam sú opäť teda tie benefity v odovzdaní energii našim bunkám. To sérum sa zameriava na prostredie vlasovej pokožky a korienkov. Podľa posledných štúdií, ktoré sme teda aj my už videli,
tá genetická predispozícia vlasov možno nehrá až takú veľkú rolu, ako sme si mysleli. Že teda niekto má geneticky jemný vlas a riedke vlasy. Možno, že ten počet vlasov je nejak vopred stanovený, predurčený a nedá sa s ním možno veľmi hýbať, ale to, aký ten vlas bude kvalitný, teda či bude pevný, akú bude mať dĺžku, že nebude lámavý, čiže budete mať pevné vlasy, ktoré pôsobia husto, je závislé od toho, v akom stave je korienok vlasový, v akom stave je pokožka, či nie je obalený mazom, ktorý bráni rastu toho vlasu, alebo či sa tam nenachádzajú nejaké zápalové procesy, alebo nie vírusy, ale baktérie, alebo niečo také, čo vám plesne, áno, čo v podstate poškodzuje tú pokožku hlavy. A pritom to vie pomôcť aj vlasové sérum. Tu môžete vidieť moju peknú sestru Janku pred a po používaní masky. Janka má teda peknú tvár, to nehovorím, že z nej spravilo neviem akú krásavicu, lebo vždy bola pekná. Ale vidíte, že tá pokožka je jemná, tie mimické vrásky sú vyhladené a je taká, jednotný ten tón pleti sa dá dosiahnuť. Čiže už po prvom použití vidíte, že je pokožka sviežejšia. Toto je opäť Janka, toto sú jej vlasy. Fotili sme stále to isté miesto, kde má jazvu poznamienku. A toto je po 6 týždňoch používania vlasového séra v kombinácii so suchým šampónom. Takže najprv sa začali zahusťovať vlasky, ona mala vždy husté vlasy, že tie vlasy zostali jemné, myslím, že po covide, neviem, po nejakom takom ťažšom asi období a takto pekne po 6 týždňoch už bolo vidieť výsledky. Čo tvrdíme, sú veci, ktoré dokážeme zmerať, ktoré vieme uchopiť, ktoré teda sú pre nás také smerodatné. A to je, že ORP je merateľná vlastnosť produktu. Áno, nie je to marketingová veta, je to skutočná fyzikálno-chemická veličina, ktorá sa dá zmerať. Tvrdíme tiež, že oxidačný stres je relevantný faktor starnutia pokožky. Že keď je tá bariéra pokožky narušená prostredím, v ktorom žijeme, tak sa na pokožke rýchlejšie prejavuje. Tiež vidíme a vieme tvrdiť, že kozmetika môže podporiť priaznivé mikroprostredie pokožky. Netvrdíme, že teda kozmetika nahradza nejakú medicínsku terapiu, alebo teda, že ten samotný ORP parameter stačí na to, aby niekomu pomohol bez toho, aby bol použitý v kombinácii s kvalitným základom. Takže nie každá kozmetika, ktorá je záporne nabitá a bude plná syntetiky a prostriedkov, alebo teda prísad, ktoré nám škodia, nebude pomáhať. Že vždy je dôležité, aby tá kozmetika bola poctivá a pomáhala ľuďom. Na záver by som teda rada zhrnula, že Zeolit je taká naša dlhodobá vývojová platforma, s ktorou pracujeme už roky a pracovať s ňou aj budeme, lebo my sami na sebe vidíme benefity zeolitu a taktiež redoxná kozmetika bude novým pokračovaním, ktoré vidíme v našom smere. A to negatívne ORP v podstate vnímame ako parameter, ktorý podporuje rovnú váhu pokožky. A našim cieľom je v podstate vytvárať takú kozmetiku, ktorá je prirodzená, jednoduchá a účinná. Ďakujem vám za pozornosť. Takže já mnohokrát děkuji. Teď se vám tam objevil zatím jenom jeden dotaz a pokud byste měli ještě zájem o nějaké dotazy, tak nám je napište do chatu. A teďka teda tady přečtu, bude k dispozici také šampón na bázi negativního ORP a zeolitu s minimum složek? Táto kombinácia, poviem pravdu, že skúšali sme v minulosti šampón s zeolitom
ale nebolo to tú kombináciu bez ORP, ale nebolo to úplne to pravé, by som povedala. Takže môžeme sa nad tým zamyslieť, ale v zásade teraz, čo sa týka šampónov, tak Prameň má v ponuke šampóny, čiže môžete použiť alebo využiť tú ponuku od značky Prameň. To děkujeme i takhle za tu kooperaci, to je skvělé, že se vlastně tady můžeme takhle vzájemně doplňovat. Já se ještě podívám, že mi to chodí na WhatsApp od kolegy, zatím nepřišlo nic. Takže pokud nikdo nemá nějaký dotaz, to si myslím, že to bylo vyčerpávající. A teď ještě přišlo, může se použít Redox maska na atopickou pokožku? Môže. Je potom ale dôležité, čo si človek po použití tej masky nanesie na tú pokožku. Hej? Pretože ten zeolit tak trošku vysušuje, na druhej strane tu je upravené to pH, takže nevysušuje až tak, ale určite je potom dôležité, aby ďalší zvolený ten produkt, ktorý si nanesie na tú pokožku, aby bol hlavne prírodný. Lebo tá maska otvára ako keby bránu na čokoľvek ďalšie, čo potom použijeme. Takže veľmi dobre sa kombinuje napríklad so sérom, ktoré je tiež v ponuke, urobiť tú zeolitovú masku, dať si potom sérum a ja teda osobne používam už aj to sérum na tej vodnej báze, ktoré Evka spomínala, ktorým to tak ako keby zakončím, hej, bude vo forme spreju, takže to je taká ideálna kombinácia. Ono v podstate ako by sa zvyšovala vstrebateľnosť potom všetkých ostatných produktov, ktoré sú po tej maske použité na pokožke. Tiež by som chcela povedať jednu vec, ktorú som tam nepovedala. Napríklad pri našej klasickej zeolitovej maske, ktorú máme, napríklad pri tejto Pure, ktorá sa tam dá kúpiť, alebo pri šalviovej, je fajn urobiť si také bahno, ktoré sa naniesie na tvár a po zaschnutí ho olúpa dole, funguje to trošku aj ako peeling, čiže je to taká vrstva, ktorá sa zošupe. Naopak pri týchto redoxných maskách je dobré urobiť si takú tenučkú vrstvu, ktorá je vodová. Čiže my aj v tom návode píšeme, že je to 1:1. Je tam odmerka, čiže gram prášku a za tú istú odmerku vodu. Čiže tá konzistencia je veľmi vodová a to práve kvôli tomu, že ORP sa nám ešte zvyšuje pri pôsobení tepla. Preto potrebujeme, aby tá vrstva bola tenká, aby pokožka a prirodzené teplo človeka tú vrstvu ešte prehriali, čím sa zvyšuje účinok tej masky. Čiže nie hrubá vrstva ako bahno, ale taká jemná vodová vrstva.